Čem si lomí nátku, zase sekle. Už tam píšu osobák na Levice. Tam je, tam. Nie, ukazuj prstom. 928, to je náška. Upozornenie na meškanie vlaku. Medzištátny vlak Stalo 42. Hungária zo smeru Budapešť. Nezmenilo sa mu to, 40 minút stále meška. 33 minút, ktorý pokračuje smer Nové Zámky. Bratislava, hlavná stanica. Kúty a Berlín Hauptbahnhof bude meškať asi 40 minút. Ohlásená doba meškania sa môže skončiť. Za vznikom meškania sa Co?